Dobrý deň ľudia, vás vítam na novom videu. Dneska si dajeme Brawl Stars. A nebudeme hrať Unleashed. Mám veľa nových brawlerov, takže bude zábava. Sú aj nové eventy, ale my pôjdeme solo showdown. Vyberieme si, tu je tu nová sezóna. Takže, a odomýkam si Ali. Lebo som si mohol tu dať Ali. A mám ju za 950. Mám ju za 1900. A mám tu nových brawlerov Karla, Barleyho, Mortisa, Shadea, Fanga. Dneska budeme hrať s Fangom. Solo showdownky. Takže tak. Ups. To nebolo dobré, ale to je jedno. A tik. Ojoj, Mortis. Radšej ku Mortisovi nejeme. Ujoj, Mortis je ale po mne. Obidvaja mytického brawlera. Aj Fang je mytický. Nie, Mortis, prosím mňa. Mortis, co? Co musím zabiť? Choď zomri. Dobre. No, prečo som to dal tam? Ale on dáva veľký damage. Takže to nebude až tak ťažké. A jo, Penny. A mi uteká. A mi ide. Na jeden hit. What the fuck? Na jeden hit som dal. Rare nevadí. Ale coiny sa nám vždy hodia. Coiniky. Takže si môžem vylepšiť Fanga. Je škoda. Tu som lostol, ale dám si keepstreak. Lebo chcem ten skin. Prečo ti dáva furt ten... Tak a toto nebudem riešiť teraz. Ideme na ďalšiu hru. Ďalšie. No tak toto nebude dobre. Tu je Leon. Dobre. A tu dole, tak to je. Buzz. Piu. Ten zomrel. Musíme zabrať tie paverky. Sem to seka. Dobre. Dobre, ešte si power cube zoberieme. Ešte by dávalo väčší damage. El Primo je mŕtvý. Tento bude dávať veľký damage, keď zoberieme toto. A skibidi to je. No 2. Viem 5 battles, máme plus 500. A ešte odmena. Teraz budem mať veľa. 3. Super, nevadí. Nevadí. It's a gimmickle. Mythic.
Oh. Skin na Jackie. Môže byť. Takže potrebujeme tie kredity, že si unlockli Ali. Lebo z Ali bude Rage Pass. Bude to ale Rage Pass poriadny. Poriadny paš. Neviem, kedy to bude toto video, ale ideme na ďalšiu hru. Ale malo by ešte dneska výsť. Dneska tak večer dakedy. Okolo 7. Okolo 7 niekedy vyjde toto video. Natáčam to už 14:50. Takže okolo 3 hodiny. Ten dáva veľký damage. Ten Fang je fest dobrý. S Fangom budem hrať. Ani rare, ani super rare, ani epic, ani mythic. No, epic, ale mythic je dokonca. Ty, som mohol zomriť teraz. Ale zabil som ju, ojoj. A čo tu je Nita Bear? Power Cube potrebujem. Nie, toto možno... Nie, kámo, jak som to zachránil. What the fuck? To, jak som dokázal zachrániť. Toto nie je možné. To čo bolo? Ďalšia odmena. Si unlocknem poka potom. A mám ďalšie. 100 kreditov, to potrebujem. Dobre. Tak 90 mám. Potrebujem si ho čo najskôr domknúť. Tu je ďalšie. Koľko mám? 400. 500. 600. 700. 800. 900. Do 32 potrebujem dať. Musím dať. Mám na to 33 dní. Takže to budeme hrať poriadne. Musím to dať. Musím. Takže budeme hrať. Football Star. A ja som sa volám futbal. Ja mám titul. Takže futbalová hviezda je tu rovno. Sa volám futbal a on futbalová hviezda. Môžeme mať 2 killy. 2 killy. Teraz to 3 kill. 3 kill. You wanna kill me, I kill you too. Ej, ale poradná bitva. Bol. Papa. Ty, kamu dvoch naraz. To bolo dobre, samozrejme, že bolo strašne dobre. Strašne dobre. Rare? Nevadí rare. Nemusí byť vždy nejaký dobrý stardrop. Si vyberiem odmenu. A týmto dnešné video môže končiť. Mi to spadlo. Dobre, to je jedno. Týmto môže toto video končiť. Ja sa s vami lúčim a čau!